kým si uhorčík užíva na zámku. Na mojej stolička sedela, moja kačica ohryza blávla. Čo ty si sa s kýbelom do hlavy uderila? V lese sa dejú čudné veci. Chlapi! Máme kúko! Ale konkurenčná zbojnícka družina. Není! To bude tvrdý oriešok. Chvíľu vás nechám osamote a hneď dostanete do držky. Uhorčík. V sobotu o 20:35 na Jojke.